Skúsi teraz spomenúť, keď ťa naposledy naozaj bavila úplne obyčajná vec. Prechádzka, rozhovor, kniha, alebo iba sedieť v tichu. Ak musíš rozmýšľať, nie je to náhoda. Lebo dneska nežijeme v dobe nedostatku dopamínu. Žijeme v dobe jeho zneužívania. Aplikácie, jedlo, notifikácie, všetko je navrhnuté tak, aby s tvojim mozgom urobilo to isté, čo robí heroín. Len legálne a pomaly. Dnes sa nebudeme hrať na dopamínový detox, o pobytoch v lese a vypnutých mobiloch. Budeme sa baviť o dopamínovom manažmente. O tom, ako v reálnom živote získať citlivosť. Pretože problém nie je, že máme málo motivácie. Problém je, že ju míňame na nesprávne veci. Toto je epizóda o dopamíne. Poďme na to. Vítaj v podcaste Duša pod mikroskopom. V minulej epizóde sme sa pozreli na to, ako dosiahnuť trvalú zmenu. Takže ak ťa táto téma zaujíma, určite ti odporúčam minulú epizódu. Taktiež si možno všimol, že minulý týždeň nevyšla epizóda v utorok. A je to tým, že som bol chorý a môj hlas bol úplne stratený a nevedel som teda nejakú epizódu nahrať. Ale sme tu dneska, o to som viac šťastný, že si to aj ty, takže poďme sa na to vrhnúť. Dneska v neurobiológii a celkovo v biohackingu jedna z najznámejších tém je dopamín. A často sa stretávam aj s tým, že sa hovorí, že dopamín je molekula šťastia. Ale to je jeden z najväčších omylov, ktorý počúvam. Dopamín je molekula očakávania, motivácie, v pohybu vpred. Neurčuje, čo nás teší, ale určuje, za čím sa nám chce ísť. Keď dopamín funguje správne, chceš sa učiť, chceš tvoriť, chceš sa hýbať, chceš budovať vzťahy. Ale keď je systém zahltený lacnými hitmi, reelskami, notifikáciami, cukrom alebo aj pornom, citlivosť dopamínových receptorov klesá. Výsledok? Nič nás už nebaví tak, ako kedysi. Aj veci, ktoré sme milovali, sa zdajú byť už nudné. Sme stále unavení, hoci sme nič nerobili. Úzkostní bez dôvodov. Strácame schopnosť sústrediť sa dlhšie ako 5 minút. A najhoršie, že stále hľadáme ďalší hit, aby sme zaplnili túto prázdnotu. Dostávame sa do takého nekonečného cyklu toho lacného dopamínu. Predstav si to, že jaskený človek musel bežať za mamutom, riskovať život, aby mal jedlo. A keď ho naháňal, tak dostával dopamínový výbuch. Motivácia prežiť, pohybu vpred, pocit úspechu. Mozog ti dneska dá tento ale hit za 3 sekundy. Bez námahy, bez rizika, bez skutočného pohybu. Svet je dnes dizajnovaný tak, aby ťa udržal v nekonečnej slučke. A to je presne ten problém. Nie preto, že by mobil bol zlý, alebo že by sme mali všetci sa vrátiť do jaskýň, ale preto, že náš mozog, ktorý sa vyvíjal milióny rokov na vzácne odmeny, teraz je v prostredí, kde je odmena všade, zadarmo a non-stop. A ten mozog dnes začína pracovať proti nám. A to aj tiež jeden z dôvodov, prečo dneska je toľko psychických porúch, alebo jeden z tých dôvodov. Aj keď žijeme v dobe, kedy máme skoro všetko, tak stále nám niečo chýba. Teraz, ak nemáš rád také veľmi neurobiologické a chemické chvíľky, tak ti odporúčam možno o 2 minúty si posunúť podcast dopredu, lebo teraz budeme sa trošku baviť tak viac do hĺbky. Jak som už aj spomenul, dopamín nie je hormón šťastia, to je ten veľký omyl, ale dopamín je neurotransmiter. Je to chemická látka, ktorú mozog používa na prenos signálov medzi neurónmi. Jeho hlavná úloha je nie urobiť nás teda šťastným, ale je to taký prediktor hodnoty. Keď mozog hovorí, toto je dôležité, toto má hodnotu, tomuto venuj pozornosť a energiu. Pointa je docela jednoduchá. Dopamín neurčuje, či si šťastný, ale určuje, čomu budeš venovať svoju energiu a svoj čas. Samotný dopamín sa tvorí hlavne v 2 oblastiach. Ventrálna tegmentálna oblasť a nucleus accumbens. Tá prvá, teda ventrálna tegmentálna oblasť, to je vlastne jeho hlavný zdroj. Odtiaľ ide dopamín do oblasti motivácie, učenia a odmeňovania. Ten nucleus accumbens, tu vzniká ten pocit chcenia. Tu je centrum cravingu, túžby, ťahu na cieľ. Keď niečo chceš, napríklad cigaretu, sex, jedlo, tak nucleus accumbens na všetkých vyšetreniach bude svietiť. Ďalšie 2 kľúčové miesta sú prefrontálna kôra a bazálne ganglia. Prefrontálna kôra je teda už veľakrát spomínaná v tomto podcaste, ale je to oblasť zodpovedná za plánovanie, disciplínu, dlhodobé ciele. Tu dopamín pomáha držať fokus a odložiť okamžitú odmenu. A v bazálnych gangliách, to sú oblasti v mozgu, ktoré sú vlastne keby podstatné pri pohyboch a automatických správaniach, tu vytvára návyk. Tu sa učíme opakovať to, čo nám dopamín označil za hodnotné. Napríklad aj keď sa učíš na bicykli jazdiť prvýkrát, alebo keď sa učíš šofrovať auto. Pointa je taká, že ak máš dopamínový systém narušený, preťažený, downregulovaný, netrpí len motivácia, trpí aj sústredenie, vôľa a schopnosť vydržať nepohodlie. S tým súvisí aj to, že sa zistilo, že dopamín nestúpa najviac, keď už niečo dosiahneme, ale stúpa najviac tesne predtým. Najviac sa uvoľňuje, keď je pocit neistoty, prekvapenia alebo rýchlej zmeny. Preto napríklad aj TikTok ťa ťahá viac ako film, pretože každé video je malé prekvapenie, stále niečo iné. Scroll ťahá viac ako dlhodobý cieľ, pretože je plný neistoty, čo bude ďalej. A očakávanie ťahajú viac ako realita, pretože realita je často menej intenzívna. Mozog sa učí, že rýchle a nové je hodnotné. A preto sa ti zdá, že obyčajné veci ako napríklad prechádzka, kniha, ktoré vieš si predstaviť, čo ťa bude čakať, sú nudné. Dopamín v mozgu pôsobí na rôzne receptory, teda označujem ich D1 až D5. Keď
keď ich bombardujeme častými spikemi, teda vysokými výkyvmi dopamínu, napríklad cez notifikácie, cukor, porno, reels, receptory sa downregulujú, znižujú svoju citlivosť. Výsledok je taký, že máme nižšiu základnú hladinu motivácie, teda baseline dopamínu. Potrebujeme ešte čoraz silnejší stimul a bez toho vzniká apatia. Toto je inak aj veľmi častý príznak pri závislosti na rôznych drogách a závislosti vlastne ako takej. A to je z veľkej časti aj ukážka toho, jak moc vážna situácia toto všetko je. Žijeme v dobe, ktorá tu nikdy predtým nič podobné nebolo. Tá dostupnosť dopamínu je až alarmujúca, úplne extrémna a to je vidieť všade okolo nás, či už pri starších ľuďoch alebo aj hlavne pri deťoch. Ja osobne pracujem na detskej psychiatrii a tie problémy udržať si hranice pri počítači, mobile, Instagrame sú dneska podľa mňa veľmi vážne. Aj keď môj cieľ nie je samozrejme demonizovať teraz nejaké scrollovanie a Instagram, sám som vinný, sám sa mi tieto veci dejú a mám s tým teda veľmi bohaté skúsenosti, ale skôr je to také pre mňa fascinujúce a trošku budúce rešpekt, že čo nás vlastne v budúcnosti čaká, lebo ten dopamín je vážne dneska úplne všade. No a teraz keď sa vrátime späť, tak ak je dopamín molekula teda očakávania, prečo potom po hodine scrollovania vieme cítiť tú prázdnotu? Odpoveď nám dá Anna Lembek vo svojej knihe Dopamination, ktorú určite odporúčam, je to vážne dobrá kniha, tak prišla s geniálnym konceptom, veľmi jednoduchým, váha potešenia a bolesti. Predstav si, že tvoj mozog vnútri má takú váhu. Na jednej strane potešenie, dopaminový hit, na druhej strane bolesť, teda homeostatická reakcia, alebo inak povedané reakcia, ktorá ťa má vrátiť do rovnováhy. Keď sa niečo páči, váha sa nakloní na stranu potešenia, cítiš radosť, motiváciu, vzrušenie, ale mozog nemôže zostať v tomto extréme stále, chce rovnováhu. Takže automaticky príde na druhú stranu váhy rovnakú váhu bolesti, aby ťa dostal späť do stredu. Čím väčší dopamínový hit, tým väčší dojazd bolesti, ako keby. Taký dneska klasický príklad scrollovania napríklad na reelskách. Každý reel je taký malý dopamínový hit. Dá ti vzrušenie, možno sa zasmieš, povieš si wow, super, ale po 60 minútach cítiš únavu v očiach, podráždenosť, nudu, ako by svet začal strácať farby. A to nie je náhoda. To je mozog, ktorý ťa vracia späť do rovnováhy. Ale pretože si mu dal obrovský náklad potešenia, musel na druhú stranu váhy hodiť ešte väčší náklad prázdnoty, apatie a teda toho podraždenia. Vedecky sa to volá dopaminová homeostáza. Mozog sa vždy musí vrátiť k baseline, teda tej základnej úrovni. Čím viac rýchlych hitov, tým viac znižuje citlivosť receptorov, čo sa nazýva aj down regulácia. Takže na to, aby si cítil rovnaké potešenie, potrebuješ čoraz väčší hit a bolesť po ňom je čoraz väčšia. A to je aj dôvod, prečo po scrollovaní sa cítime vyčerpaní, hoci sme vlastne nič neurobili. Prečo po napríklad cukrovej bombe príde pocit hanby a úzkosti. Problém nie je, že máme veľa dopamínu. Problém je, že ho máme príliš veľa, príliš rýchlo, príliš často. Mozog, ktorý sa vyvíjal na vzácne odmeny, teraz žije vo svete, kde je tá odmena tá všade. A za to platíme dlhodobo prázdnotou a vyčerpaním. Takže ak chceš zmeniť život, nemusíš sa stať asketom. Musíš len pochopiť tú váhu. Tu sa teda tvorí otázka. Ak je tá váha potešenia a bolesti v neostálom pohybe, čo sa stane, keď mu budeme nakláňať na tú stranu potešenia až príliš dlho? A vec je, že ak sa to stane, začne sa meniť niečo oveľa dôležitejšie. To je základná hladina dopamínu, tzv. Baseline. A nehovorím teraz o tých vysokých špičkách, o tom euforickom wow, po dobrom reelku alebo po niečom. Hovorím o tom, kde je tvoja bežná úroveň motivácie, keď nič nerobíš. Predstav si to ako kávu. Prvá káva ráno ťa nakopne, cítiš energiu, jasnosť v hlave, chuť do dňa. Ale tretia káva, štvrtá káva už ťa len drží nad vodou. Už necítiš ten nákop, len sa bojíš toho pádu. A piata káva už ti neurobí nič, len ťa drží v stave nevyhorenia. A presne takto funguje dopamín. Keď žiješ život s menej stimulmi, tvoj baseline je vyšší. Aj obyčajná prechádzka v prírode ti dá pocit šťastia. Rozhovor s kamarátom ťa nabije a kniha ťa pohltí. Ticho je pokoj a nie nuda. Ale dnes neustále stimuly, notifikácie, jak som už vravel, ti tento baseline drasticky zníži. A výsledok je presne ten, ktorý mnohí z nás poznáme. Obyčajné veci nás nebavia, pokoj je nuda, ticho je nepríjemné, musíme si niečo pustiť na pozadí. Aj veci, ktoré sme kedysi milovali, sa zdajú byť už také, že sme unavení, hoci sme nič nerobili a stále hľadáme ďalší hit, niečo, aby sme sa cítili normálne. Takže ak ťa nebaví prechádzka v parku, ak ťa nebaví čítať knihy, ak ťa nebaví len tak sedieť s niekým a rozprávať sa bez telefónu, problém nie je v tom, že tvoj život je nudný, problém je tvoj baseline dopamínu. Tvoj mozog je príliš stimulovaný na to, aby videl krásu v obyčajných veciach. A to je ten najväčší podvod dnešného sveta. Ponúka ti nekonečné potešenie, ale berie ti schopnosť tešiť sa z obyčajných vecí. Ale nič nie je stratené, je tu dobrá správa. Baseline sa dá zdvihnúť späť. Nie cez ďalší hit, ale cez opačný pohyb váhy. Takže čo s tým vlastne môžeme urobiť v reálnom živote? Nie cez askézu, nie cez vypínanie telefónu navždy, ale cez malé realistické zmeny, ktoré postupne zdvihnú tú baseline späť. A to sú 3 najdôležitejšie, najsilnejšie biohackingové praktiky, ktoré fungujú na prekalibrovanie systému. Jeden z tým základov je dopamínový pôst, ale treba byť realistický.
Nie je to o tom, že sa staneš mníchom v jaskyni. Nie je to o tom, že máš vyhodiť teraz mobil. Je to o tom dať mozgu prestávku od lacných hitov, aby sa receptory znova zregenerovali. Najjednoduchší a najefektívnejší spôsob, ktorý môže začať dnes večer, je digitálny západ slnka. 2 hodiny pred spaním žiadna obrazovka. Žiaden TikTok, žiaden Instagram, žiaden YouTube, žiaden Netflix, žiadne správy, žiaden mail. Miesto tohoto všetkého sa skús porozprávať s partnerom alebo s rodičom, prečítať knihu, ísť na prechádzku, počúvať hudbu bez obrazovky alebo len sedieť v tichu a skúsiť meditáciu, napríklad mindfulness. Mám o tom aj diel, mindfulness vysvetlené za 7 minút, určite odporúčam. Vec je taká, že to, keď sa začneš nudiť, to je presne ten signál, že prichádza zmena. Nuda nie je tvoj nepriateľ. Nuda je signál, že sa mozog znova učí tvoriť motiváciu sám, bez externého stimulu. Ak to vydržíš 7 až 14 dní, začneš cítiť, že sa vracia chuť do obyčajných vecí. Ďalšou vecou, ktorou aj ja viem byť občas vinný a je kvázi najväčšou chybou, je vrstvenie dopamínu. A myslím si, že to poznáš aj ty. Ideš sa najesť, napríklad obed, a popri tom potrebuješ scrollovať alebo pozerať YouTube či film. Ideš s psom von a do toho počúvaš podcast a odpovedáš na správy. To je dopaminový koktail. Mozog sa učí, že samotné jedlo nestačí. Musí byť aj obrazovka. Samotná prechádzka nestačí, musí byť aj podcast a samotný rozhovor nestačí, musí byť aj notifikácia. Výsledok je taký, že nič nie je dosť silné samo o sebe a všetko musí byť vrstvené, aby to vôbec stalo za to. A riešenie je docela jednoduché tiež a brutálne efektívne. Jedna aktivita, jeden zdroj pozornosti. Ak ješ, tak sa sústreď len na to jedlo. Ak ideš so psom, nechaj mobil doma alebo si ho schovaj do vačku. Ak počúvaš podcast, tak len počúvaj bez scrollovania. Ak sa rozprávaš s niekým, tak sa rozprávaj, nekontroluj svoj mobil stále. Vráť tej aktivite jej pôvodnú hodnotu. Mozog sa začne tešiť z jedla, začne sa tešiť z prechádzky, z ticha, bez toho, aby potreboval dodatočný hit. Skús to na jednej veci dnes. Vyber si jednu aktivitu, ktorú normálne vrstvíš a urobi ju čistú. Uvidíš rozdiel v tom, ako sa cítiš po nej. Ďalším typom, jak získať späť dobrý baseline dopamínu, je chladová terapia. Také dobrovoľné nepohodlie. To je jedna z najsilnejších vecí, ktorú môžeš urobiť pre dopamín bez krešu. Studená sprcha alebo studená vaňa, alebo dokonca aj studená voda na tvar ráno. Ak napríklad je sprcha moc nepríjemná, stačí 30 až 90 sekúnd denne a príde veľká zmena. Prečo to ale funguje? Krátke dobrovoľné nepohodlie, teda teraz chlad, vyvolá mierny, ale dlhotrvajúci nárast dopamínu. Mnohé štúdie, napríklad Stanford alebo Huberman, udávajú až 250% nárast dopamínu nad baseline. Ale tieto čísla ja osobne by som bral skôr s rezervou, sú to laboratórne výsledky a teda v reálnom živote budú trošku miernejšie, ale z vlastnej skúsenosti viem povedať, že je to jeden z najlepších trikov na ten dopamín. Takisto sa vyplavie aj veľká dávka noradrenalínu, človek sa cíti lepšie, má lepšiu náladu a aj dlhodobejší pocit energie a hlavne je taký prebratý a prítomný. Vec je ale, že studená sprcha ťa neurobí šťastným, ale naučí ťa, že dokáže zvládnuť nepohodlie a to je základ pre ten vyšší baseline dopamínu. Začni pomaly. Ráno 30 sekúnd studenej sprchy a skús to iba vydržať. Všimni si, ako sa cítiš o 2 hodiny neskôr a sám potom môžeš kľudne napísať po tento podcast, aký je to pocit. Každá z týchto vecí, digitálny západ slnka, čisté aktivity aj chlad, vlastne nakláňajú tú váhu opačným smerom, na stranu bolesti. Takže ak chceme zdvihnúť baseline, musíme sa dobrovoľne vystaviť nepohodliu. Volá sa to horméza. Je to krátky, kontrolovaný stres, ktorý systém nie ničí, ale posilňuje. Predstav si to ako svaly v posilovni. Keď zvineš ťažkú činku, svaly sa mikroskopicky trhajú, ale telo to vníma ako signál, hej, toto sa môže stať znova, musím byť silnejší. A tak sa sval opraví a zhrubne. Presne tak funguje horméza v mozgu, v imunitnom systéme alebo v nervovom systéme. Príde krátky stres, ktorý vyvolá adaptáciu tela a mozgu, a ten vytvorí dlhodobú odolnosť. A to je veľmi kľúčový rozdiel od núteného stresu. Napríklad deadliny, toxický šéf, hádky, chronický nedostatok spánku. Tie nás reálne ničia, pretože nemáme kontrolu. Mozog ide do režimu prežitia, kortizol stupne, dopamín klesne, systém sa vyčerpá. Ale dobrovoľný stres, teda tá horméza, studená sprcha, beh v daždi, hlboká práca bez hudby, pôst, to nás posiluje, pretože ty rozhoduješ kedy, ako dlho a kedy skončíš. Mozog to vníma ako toto je výzva, ktorú zvládnem, som silnejší. To je rozdiel medzi stresom, ktorý ťa zlomí a stresom, ktorý ťa posilní. A teraz ešte niečo, čo je veľmi jednoduché, takže to väčšina ľudí prehliadne, ale má to obrovský dopad na tvoj dopaminový baseline. Ranné svetlo. Nie umelé svetlo z lampy, nie obrazovka telefónu, ale prirodzené svetlo priamo do očí do 60 minút po zobudení. Prečo je to tak silné? Vec je, že keď sa ráno pozrieš na oblohu, aj keď je zamračená, tvoje oči zachytia modré spektrum svetla. A to svetlo ide priamo do suprachiasmatického jadra v mozgu. To sú tvoje vnútorné hodiny. A to jadro spustí reťazovú reakciu. Kortizol stúpne a zdravý ranný spike. Melatonín sa vypne, ale hlavne zvýši sa citlivosť dopaminových receptorov. Štúdie na Stanforde ukázali, že 5 až 10 minút ranného prirodzeného svetla môže zdvihnúť dopamín až 20 až 50% nad baseline na celý deň. A čo je najdôležitejšie, robí receptory citlivejšími, takže aj obyčajné veci ťa neskôr viac bavia. Podstatná informácia je, že sklo, teda okno,
a okuliare znižujú efekt o 50-70%. Takže úplne ideálne by bolo to bez nich. Napríklad ísť von, alebo otvoriť okno, alebo ísť napríklad na balkón. 5 až 10 minút úplne stačí, nemusíš tam stať hodinu a ak sa zobudíš napríklad o 8, tak ideálne do 9 tých 10 minút dostať. Môže to znieť až neuveriteľné, ale to sú tie najlacnejšie a najprístupnejšie biohacky na svete. Skúsť zajtra ráno ísť von na 5 minút alebo s otvoreným oknom sa pozerať na oblohu, bez telefónu, bez okuliarov, len sa pozerať na oblohu a všimni si, ako sa vieš cítiť o 2 hodiny na to. A ešte najviac k disciplíne a tvrdosti. Väčšina ľudí si myslí, že disciplína je utrpenie plus vôľa. Čakáš na dopamín na konci tunela, ktorý príde po úspechu, po výsledku. A cesta je utrpenie a odmena je teda na konci. Ale toto je recept na vyhorenie. Skutočná disciplína je tá udržateľná. Tá, ktorá sa učí uvoľňovať dopamín počas námahy, nie až na konci. Keď ideš behať a cítiš ten prvý odpor a namiesto boja si povieš, toto je dobré, toto je signál rastu, už sa učíš uvoľňovať dopamín z procesu samotného. Keď robíš hlbokú prácu a cítiš nudu a vydržíš, mozog začne dávať mikrohity za vytrvalosť. To je ten posun od musím to vydržať, aby som dostal odmenu, k urobím to, pretože samotné robenie mi dáva pocit pohybu vpred. To je disciplína, ktorá vydrží. Nie tvrdosť, nie trestanie seba. Takže ak ťa dnes niečo z tohto dielu oslovilo, nevyvíjaj na seba tlak. Vyber si jednu malú vec, jednu a tu urob. A hlavne nie preto, že musíš, ale preto, že chceš byť na konci dňa na seba hrdý. A už sa pomaly blížime k záveru, ale predtým, než skončíme, musím zaťahnuť jednu dôležitú brzdu. Nechcem, aby si to vysvetlil zle. Ak práve bojuješ s depresiou, máš diagnostikované ADHD alebo úzkostnú poruchu, alebo sa je uprostred totálneho vyhorenia. Toto nie je náhrada tvojej liečby. Toto nie je epizóda o tom, že sa máš viac snažiť alebo že studená sprcha vyrieši tvoju klinickú diagnózu. Pretože pri diagnózach ako je ADHD, klinická depresia a podobne, nie je tvoj dopaminový systém len unavený zo scrollovania. On je často nastavený úplne inak od základu, geneticky, neurochemicky. Tvoj baseline nie je nízky, pretože si lenivý, ale pretože tvoj mozog má úplne iné štartovacie podmienky. V takom prípade môže byť prehnané tvrďasovky typu biohacking kontraproduktívne. Môžeš sa cítiť ešte horšie, pretože sa snažíš bičovať mozog, ktorý momentálne nemá palivo ani na tie základné fungovania. Takže ak si v takejto ťažšej situácii, poradie je nasledovné. Základom je vždycky odborná pomoc. Psychiater, psychológ, terapeut, to je tvoj hlavný tím. Biohacking je potom tvoj podporný tím. Tieto nástroje, o ktorých sme dneska hovorili, sú skvelé barle, ktoré ti pomôžu kráčať pevnejšie, ale sami o sebe nie sú liekom. Disciplína nie je o tom, že sa budeš teraz trestať. Skutočná disciplína je vedieť, kedy potrebujem biohack a kedy potrebujem pomoc profesionála. Buďte k sebe, prosím vás, úprimní a hlavne vnímaví. Tak a sme na konci. Aby sme si to všetko ešte tak zlepili dokopy. Nemusíš robiť všetko naraz, nemusíš sa stať mníchom, stačí jedna malá vec. A tej sa drž. Tu sú tie 3 jednoduché kroky, ktoré môžeš teda urobiť dneska. Vypni zbytočné notifikácie, len tie najdôležitejšie nechaj. Každá notifikácia je proste dopaminový hit. Vypnutím ich dáš mozgu priestor na pokoj. Ranné svetlo a studená sprcha sú dobrý základ na zvýšenie baseline dopamínu. Taktiež sústrediť sa iba na jednu aktivitu naraz a nevrstviť ich a potom 2 hodiny pred spaním vypnúť všetký dopamínový stimul a venovať sa niečomu, čo je reálne pri nás, napríklad partnerovi, knihe, meditácii, niečomu inému. Čítaj, rozprávaj sa, píš denník alebo len buď. Vec je, že hodina nudy je tvoja najsilnejšia terapia. Ak ti táto epizóda niečo dala alebo máš niekoho, komu by sa mohla hodiť, tak ju zdieľaj. Pošli ju kamarátovi, ktorý sa sťažuje, že ho nič nebaví, alebo rodine, ktorá scrolluje non-stop. Takisto hoď follow tomuto podcastu, veľmi to pomôže. Môžeš ma sledovať aj na Instagrame alebo na YouTube. Ďakujem ti, že si tu bol so mnou, staraj sa o seba a pamätaj, tvoj mozog nie je pokazený, len potrebuje trochu priestoru, svetla a ticha. Vidíme sa čoskoro. Maj sa.